Organizácia Greenpeace zorganizovala dnes detský včelí karneval v Starej Tržnici. Je to akcia v rámci projektu Adoptuj si včelu, ktorú sme spustili v septembri minulý rok. Cez projekt chceme začiatkom leta osadiť pilotné včelnice v 5 rôznych mestách na Slovensku. A keďže téma včiel je blízka aj deťom, tak preto sme sa rozhodli zorganizovať práve detský včelí karneval. Ale ještě nevšetko dovolujeme.